Poď tu je to, hej. Dobrý deň. Dobrý deň. Haló. Dobrý deň. Dobrý deň. Je tu nie... Dobrý. Čo je? Čo? Počul som, že ste zázračný. Počkajte, ja vám nerozumiem, to je jedno. Počul som, že ste zázračný Tao. Potrebujeme pomoc. Nie, my nie sme provokatéri, naozaj. Nie zlé, nie, my nie sme zlí. Budeme vám platiť, zaplatíme vám. Normálne sme platiaci, potrebujem pomoc. Teda nie ja, on potrebuje pomôcť. Prosím vás, prepáč. Prosím vás, ste naša posledná nádej. Tento chalán má celý život pred sebou. Pomôžete mu, prosím. Tá